Tisztelettel köszöntöm a Frankó TV nézőt, Nagyszombatból jelentkezünk, ahol a Trnava egy-egyre játszott a Radványi legénységgel, és itt van ismerős arc Erik Pacsinda, akinek a fejében maradt a három pont, hiszen volt egy nagy zicsere egy-egynél, hogy értékel ezt a mai találkozót. Takže vítaj nás, peď prvom grade, Erik, na Trávniku. Oslávili sa takým, ešte sa vráťme k tomu gólu. Každý hovorí, že to bol najlesnejší gól kariéry, ale ja si myslím, že ten šprinterský výkon v 90. minúte, to nebolo vôbec ľahké. Ja som to pozrel 5 krát, aby si sa nepotkol, čiže to nebol taký ľahký gól. Po dvoch rokoch, ako chutil najprv ten prvý gól, čo si dal po dvoch rokoch slovenských trénerov. Tak bolo to pekné, dal som gól na 3-1 už v poslednej minúte, mal som toho dosť, keďže sme nabehali dosť. Ja by som sa vrátil k dnešnému zápasu. Hneď, dobre, začneme, od začiatku začneme, takže ďakujem. Takto, dnešný zápas, čo sa týka, chýbal Mikovič, taký lacný gól ste dali, tak by som povedal, že brankárska chyba, ale gól ako gól, potom vás podľa mňa super nepustil do ničoho, ale tam si mal v 28. minúte takú situáciu 2-1, aká bráti neprihlal, tak podľa mňa dá sa, že to bol kľúčový moment, lebo keby ti prihlal sám si proti brankáru. Tak išli sme tam dobre do breaku, ako si povedal, keby mi to nahral, tak išiel by som sám do brány a možno by to skončilo gólom. Bolo by to 2-0 a hralo by som nám lepšie, ale takýmto výkonom určite nebudeme zbierať body v lige, ako sme hrali dnes. Áno, super začal akože výborne, tak ten gól si zaslúžil určite na vyrovnanie, ale mal si na hlave možno trojbodový zásah. To bol taký hokejový moment, by som povedal, lebo ten brankár ti chytil akože tutovku na čiare, či mal v ruke sekundu alebo sekundu a pol loptu, si myslím, že mal, ale samozrejme z tvojho hľadiska to ako vyzeralo, lebo tam ste protestovali potom následne, akože sa dostala vrta do siete. Tak z také štandardky by som mal dávať voliť brankárčníka, takže bola to tutovka. Beriem to trošku na seba, že som ju nedal, ale potom podľa mňa neuznal čistý gol rozhodca, aj keď ja som to potom nevidel, ale chlapci hovorili, že dával to do brány, ale neviem, či to brankár mal v ruke alebo pod rukou, neviem, musíme si to pozrieť a robiť analýzu z toho celého zápasu, aj keď sme mohli. Áno, mrzí ťa to, lebo keby to bola lepšie umiestnená, tak by nebolo o čom debatovať, ale výsledok 6-0, teraz už v budúci týždeň bude veľké derby. Pre teba špecifický zápas, 93 zápasov za Dac, 3 roky, 32 gólov, jeden top kanonier v histórii Dacu. Ako sa tešíš na tento zápas? Po takomto výkone asi favorit je Dac. Tak uvidíme, my sa pripravíme, máme na to týždeň. Dúfam, že sa dáme dokopy, pozrieme si Dac, nejaké tie videá. Ale máme ešte v stredu pohár a boli sme radi, keby sme vstúpili. Ešte to, čo sa týka toho manšaftu, vidno, že pán tréner to trtal dokupy nejak, že mladá krvá skúsenosť, Vlasko, Mikovič, Pačinda, dneska chýba Mikovič, asi dosť citeľne chýba, ale ako to vidíš, videl som tam, postihol som nejaký moment, že sa je dirigoval do obrany, ako sa majú chlapci postaviť, takže cítiš sa byť jedným z tých líderov tejto trojici? Tak na to tam sme, tí starší hráči, či Jani, či Matej Turňa, aby sme mladých chlapcov, takisto my medzi sebou sme sa usmernili a aby to fungovalo. Sme spolu krátko, sme spolu 3 týždne, takže to nie je len tak, že tréner ľuskne rukou a všetko bude fungovať. A ešte sa vráťme k tomu zápasu Dac Trnava. Ideš na to ako s inými emóciami, alebo bereš to ako chladnokrvne profesionálne? Tak som, už mám 31 rokov, takže pozerám sa na to tak, že som teraz v Trnave. Trnava je moje mužstvo a idem tam s tým, že ako OK, hral som tam dlhé roky, hral som veľa zápasov za Dac, teším sa na to derby a dúfam, že ma neprivítajú ako nejakého ako zlého hráča. Určite nie, podľa mňa, ale 6 gólov za Seredi Dac, 5-6 teraz nadelil aj Nitre. Takže nič ľahkého tam nečaká, ešte 6000 fanúšikov. Tak v lige je každý super, je zvolateľný, takisto je to Dac, takisto je to Slovan, takže my ideme do toho zápasu s tým, že aby sme tam niečo udali. Ďakujem a teším sa na ten zápas. Maj sa pekne. Čauko. Ahoj.